Takže čaute košúti, tu sú Leproviny 21. pokračovanie. Za mikrofónom pravda, že lepra, takisto aj tentokrát do vás budem hustiť všetky tie brutálne a podobné veci. Takisto dúfam, že sa vám páčil minulotýždňový špeciál kaveriek. Budem sa snažiť ešte robiť takéto špeciály, pravda, že pri výročiach už nejaké nápady aj mám, takže asi ich aj použijem. No a na začiatok, pravda, že ako vždy si to odpalíme peckou. Pungent Stage. Takže toto boli Pungent Stage a Shrunken and Mummified Beach, skladba z albumu Bink Out Buttering, ktorá práve tento mesiac oslavuje 32. výročie. To je proste neuveriteľné, ako ten čas beží, a tento album práve od Pungent Stage spôsobil fakt poprask na scéne a zase ten death metal posunul úplne niekde inde a stala sa vlastne pre túto kapelu ich svätým grálom.
A to proste na tomto albume je všetko dokonalé, od muziky cez zvuk po obal, proste všetko tam sadlo na 100% a zaujímavé príbehy sú práve z toho obalu. Mali vlastne stále toho istého umelca, pán Jen Stage, a oni vytvárali už aj na prvom albume For God Your Souls, proste tie odrezané ruky, ale tuto dostal nápad, aby sparodoval vlastne ten známy bos Kerry Krahone, kráľ Leonida Brežneva, ktorý ešte, neviem, myslím si doteraz je na nejakom Berlínskom múre na kuse. Dlho to tam proste zdobilo Berlínsky múr a on to proste takto urobil. Keď sa opýtali, že proste to sú, či sú to dve rovnaké hlavy, on hovorí, nie, to z márnice, to je jedna rozrezaná hlava na polovicu, tak bum, hotovo. Proste ale ten obal predáva. Ale zvuk tiež je zaujímavý, lebo tie peripetie okolo toho, keď to nahrávali, čo som aj čítal, takže vlastne oni už prišli nahrávať tento album, vošli do štúdia a štúdio nebolo ešte dokončené, takže potom narýchlo hľadali druhé štúdio, vošli do toho ďalšieho, našli nejaké a to štúdio zase už bolo po záruke a vlastne to štúdio zase sa rozpadávalo, už končilo. Ale presne tu natočili vlastne tento album a vznikol tento neuveriteľný peckový zvuk, proste to. Ja si pamätám, že sme to snažili každá aj napodobniť, ale to sa proste nedá. To bolo jedinečné a nikdy už predtým ani tento zvuk nenapodobnili, ani sa im to nepodarilo. Ale je to pravda, že ten zvuk není len samotný zvuk, to musia byť k tomu aj riffy a presne pán Jen Stage používali zaujímavé súky a tým boli vlastne zaujímaví. Do death metalu miešali 70. roky. Veľa doomu počuť na tomto albume napríklad a presne o toto obohatili celý tento death metal. No, takže toľko o tomto skvoste a keď sme už pri death metale, ostaneme ešte pri nich. Autopsy. The answer is a prison.
Takže toto boli Autopsy, to bola ukážka z ich minuloročného albumu Morbid Triumphant, skladba sa volala Stopped Brain. No a nepúšťam to len tak náhodou, lebo vychádza im práve nový album, myslím si, na budúci mesiac by to malo ísť, pravda, že ho to pustíme, Ashes, Organs, Blood and Crypts, tieto názvy môžu len oni vymysleť, proste je to legenda, ktorá si už môže dovoliť robiť, čo chce, a oni to aj robia, a na čele aj s legendárnym bubeníkom Chrisom Reifertom, ktorý natočil prvý Dead Scream Bloody Gore s Chuck Schuldinerom, pravda, že a nenadarmo vám to takisto púšťam, lebo budú ako hlavná hviezda 25. pokračovania Obscene Extreme Festivalu, takže o tom ale ešte budeme kecať určite. Takže toto je taká prvá tá hlavná kapela, čo tam bude. No a ešte k tomu Reifertovi späť. Je to človek, ktorý proste tvrdo odmieta nejaké inovácie, čo sa týka bubnovania a podobných vecí, takže on je klasický old school bubeník ze vším všudy a sám hovorí, že radšej budem robiť chyby a preklepy, než by som mal znieť umelo. Takže myslím si ja, že toto je od neho sympatické a práve preto počúvame aj Autopsy. Keď chceme počuť ešte nejaký starý špinavý dobrý death metal, tak si pravda, že toto pustíme. No a my pridáme kakajko, pravda, že rýchlo zvýšime z 33 na 45, presunieme sa do Austrálie, kde pôsobí jedna pecková kapela, volajú sa Metal Leopard. Austrálsky Metal Leopard, výborný názov, originálna muzika, hlavne pecková, úplný víter, a takisto sa mi páči, že v tej Austrálii sa rodí jedna lepšia kapela za druhou, čo sa týka grindcore, ale však to Grinderos určite poznáte. A tu není o čo sa valí z Austrálie, to zatiaľ všetko má ten punc kvality, takže a toto takisto nikdy nesklame. No a dáme nejaký trešík, by som povedal. Niekde na juhu Čiech pôsobí jedna
Už legendárna kapela, už by sa 20 rokov hrajú, volajú sa Lahár, hrajú svoj trešík se vším všudy, takisto tá kapela už si požažívala všelijaké turbulencie, čo sa týka výmen a podobných vecí. Myslím si, že jeden čas tam aj iný hral za mikrofónom a už ani neviem, proste je to veľa. No a každopádne kapela minulý rok vydala album, pravda, že spievajú v češtine, to sa mi vždy ľúbilo, ten odkaz Debustrlu tam proste vždy bude. Takže si púšťame Lahár a nejaké ukážky z ich minuloročného albumu Stínání hlav. Ďakujem za pozornosť.
Takže toto boli dve ukážky od chlapcov z Lahar z Čech a to bolo z albumu Stínaní hlav. Pravda, že aj na bombách na Nitru budú vystupovať na budúci rok, lebo fakt toto je kvalitná trešová záležitosť a hlavne poriadne oldschoolová. No a keď sme už pri týchto domácich veciach, tak voľako som si všimol, že zanedbávam slovenské veci. Budem sa to snažiť aj napraviť a hneď to aj napravujem kapelou Distax. Ja ich sledujem už dlhšie a pravda, že vydávajú albumy Splitka. Posledný album, ktorý vydávali na Papagáju Hlasatel Records, je fakt peckový a teraz nejaké ukážky z toho, takže Distax.
Takže toto boli Distax, to bola ukážka z ich minuloročného albumu, ktorý dostal názov Boská komédia a vyšlo to na značke Papagaju Hlasatel Records, takže to som rád, že aj tu na Slovensku niekto robí kvalitný Scandi Crust a títo fakt sú akože skvelí. Pravda, že kapela sa skladá z členov, ktorí hrajú ešte v tisíci ďalších kapelách, to ani to nebudem rozoberať, pravdaže. Hlavným pojítkom tam je pravda, že Andrej Barte, ktorý ešte pôsobí v kapelách ako Human Humus, Diktát a podobné veci, teraz, na ktoré som si len spomenul tak námatkovo. No, časná šialenosť. Stará legendárna noiskorová záležitosť. Odkiaľ? Z Ostravy, pravda, že PTAO.
otočíte na mňa, čo kokota. Takže toto boli Uletený PT a ó, to bola ukážka z ich albumu Pár teček a otáznik. Vyšlo to minulý rok aj na CDčku. A až chcete si odpáliť mozog a dekel, aby vám vyletel minimálne na Jupiter, tak nech sa páči, tu máte jeden skvelý tip a môžete to aj zrealizovať ich hneď. Pravda, že kapela je už stará legenda, myslím si, od 95. sa mi zdá, že fungujú, ja si ich pamätám strašne dlho. Vydávajú ten svoj noiskor nestraviteľný pre väčšinu ľudí, ale tí, my, čo sme vyrastali na Mejačica, Panal Kantoch, takže nám je to v podstate ešte aj lahodí ušiam. No a teraz, keď ešte sme pri týchto starých legendách, musím to tu proste pustiť. Ja viem, že Agatokles som tu už púšťal, ale tento album Razor Sharp Dodgers je moja srdcová záležitosť a myslím si, že toto je najlepšia nahrávka od Agatoklesu, tento album, ale to posúďte aj sami, čo ste nepočuli, tí, čo ste počuli, viete to. Takže Agatokles. We'll be right back.
Tak, toto bola pecka v podaní Agatocles, ukážky z ich albumu Razor Sharp Dodger z 95. Podľa mňa ich najlepší album, keď odrátam ešte Thanks for your hostility a Humor Against, ešte boli také zaujímavé nahrávky. A táto zostava je najviac väčšila aj s bubeníkom Bartom, ktorý fakt dobre búchal. Čo som posledne tak počul, tak on sa dal na éru hippík a už tedy mal také nálady, proste jeho viac bavila tá hippie muzika a ešte všetko, čo je s tým spojené, aj ten životný štýl, a žiaľ Bohu tomu prepadol. Takisto tedy sa rozišiel s Janom z Agatoklesu, takisto zaniklo jeho vydavateľstvo Axicon Records, čo bolo veľce zaujímavé undergroundové vydavateľstvo. On si vezmite napríklad vydával debutové mini CDčko Aborted a podobné veci on objavoval, takže žiaľ Bohu, chlapec svoje nadanie utopil asi v určitých drogách, ale tak každý má možnosť voľby, nežijeme v Sovietskom zväze. No a presuneme sa do Nemecka, zmeníme trocha štýl na dead metal, starý prašivý old schoolový dead metal. Je tam jedna nová kapela, ktorá vydala zatiaľ len jeden demáč, volajú sa Morš, alebo neviem, jak to čítať, píše sa to, že Morsch. A vydali len jeden demáž na tej kazete, zatiaľ nič iné ani nemajú. Neviem, či aj dačo ešte vôbec plánujú. Demo nedostalo ani názov, je to rovnomenné. Z toho si púšťame jednu skladbu, takže Morsch.
Takže toto nám dohrali nemecký Morsch, neviem, jak to čítať ani. Niekde si to nájdete a sa vám táto viac menej taká kópia a ovlivnenie Mortišu na podobných vecí páči, takže ich nejako podporte. No a my sa presúvame k našej jedinej rubrike. Vykap si svoju mŕtvolu. Takže teraz sa nám dostane na pretras jedna naozaj legenda, aspoň pre mňa a takisto aj pre celú českú scénu, hardkorovú, punkovú, nazvite to ako chcete. Jedná sa o kapelu Radegast. Táto kapela si určite zaslúži uznanie, lebo fungovala v tých najhorších časoch, aké existovali. Ona vznikla niekedy koncom 70. rokov, začiatkom 80. rokov, než sa dali dokopy, tak myslím si, v 81. začali už aj vystupovať a to bol tvrdý komunizmus, vtedy to si človek ani nevie predstaviť, čo všetko obnášalo byť punkerom. Pochádzali z Havížova, čo tedy bolo ako dosť drsné miesto na život. Je to tam aj teraz, ale vtedy to bolo ešte drsnejšie za komunistov. A tam sa snažili chlapci fungovať. Hlavným mozgom celej kapely bol Milan Jonšta. A keď si to tak vezmeme, a čo si aj ja pamätám, tak to ovlivnenie s tým punkom, ako sa vlastne sem dostalo. Bolo to asi tak, že keď vám niekto dovolil ísť na dovolenku do Jugoslávie, takže buď sa to riešilo klamaním u doktora, že potrebujete ísť k moru a nejak máte problémy s plúcami. A hlavne títo baníci vlastne tam mali povolené, čiže aj vás tam dostávali zabrať plúca, takže dosť často chodili aj do Jugoslávie, dostávali tie poukážky. A takisto aj oni vycestovali, aj Milan Jonšta, a tam vlastne prvý raz, keď ste si tam kúpili, ja som to osobne zažil, ja to hovorím z vlastných skúseností, a čo mi potom neskôr potvrdili aj ostatní, tam som si kúpil Bravo. Bol to jediný hudobný časopis, aký kedy existoval vtedy a dal sa voľne kúpiť. Nič iné sme nepoznali vtedy. Kúpili sme si Bravo, bolo to farebné, krásne. A zrazu ste tam videli, boli tam obrázky Sex Pistols. Netušili ste, čo to je, nemohli ste to nikde počuť. Nemali ste k tomu vôbec ani nejaký prístup. A toto isté ovlivnilo aj ich. Proste vyzerali fantasticky, pozerali ste si, wow, čo to je, takže chcem aj ja toto mať, ale nepočuli ste, čo hrali, takže ono sa potom nejako po tých burzách a podobných veciach, ktoré sa konali všade v každom veľkom meste, dostali k tej muzike a ich hlavné ovlivnenie bolo, ako to aj sami priznali, tak to boli práve Sex Pistols, Dead Kennedys, neskôr to boli aj Cryptic Slaughter a hlavne aj Motorhead. No a Radegast bola jediná kapela, myslím si, no nie jediná, ja viem, že už ešte aj nejaké iné boli, nemám tom až taký veľký prehľad, ale boli jedna z mála, čo v tých rokoch začali hrať rýchlejšie než ostatné kapely, čiže pridali do toho práve ten vliv toho Cryptic Slaughteru, čiže tam treba poriadne na tom zamakať a oni toto robili. Väčšina kapiel vtedy, čo sa ovlivnila punkom, tak hrala ten klasický, jak sa už teraz hovoria, vesnický punk, čiže nič náročného. Radegast to vzali práve že z druhej strany a pridali na to poriadne kakaoko a presne takto natočili aj dva demáče a myslím, že tam tá zostava proste behala hore, dole. To je aj škoda rozoberať, lebo tam to je fakt akože o hubu. Prvý demáč natočili v 86. a tam ešte bol aj iná zostava. Druhý mali v 89. Pravda, že tam ešte bol aj ženský vokál, sa mi zdá, na tom prvom demáči. Ono to vyšlo ináč aj ako vo forme LPčka na Papagaju Hlasatel Records. Osobne to vlastním, toto LPčko, zaujímavé je to počúvať. No a kapela, pravda, že tvrdo ešte si išla za svojím, ale za komunizmu ste toho vlastne veľa ani nezmohli. Mohli ste všelijaké pokútne akcie hrávať a podobné veci. Proste boli ste zakázaní, dovedenia. Punk neexistoval, teda vo forme v očiach komunistov, ale pravda, že pod zemi to celé tlelo. A niekedy v 89. už konečne, keď padol celý tento režim na hubu, tak konečne sa rozviazali ruky aj Radegastu. A ňu začali potom hrávať aj vonku, aj v Nemecku, v Taliansku a podobných veciach.
A tam som potom niekde čítal, že ten tvrdý náraz proste, keď idete na tie punkové akcie a no už tí starí humoristi hovorili voľakedy, že vieš, byť komunistom v Taliansku alebo v západnom Nemecku, tak to by som vydržal aj ja. A presne tento náraz, keď došli ste na nejakú akciu a tam videli ste tie komunistické heslá, tie sovietský zväz a brat a súdruhovia a proste vám sa chcelo grcať z toho, lebo tí ľudia nemali ani potuchy, čo to všetko obnáša žiť v komunistickom systéme. Mali svoju skreslenú predstavu o komunizme, tešili sa tomu a ono to funguje teraz, tak títo mladí myslia si, tí komunisti, že čo nezažili ten komunizmus, nezažili tie perzekúcie, nezažili to prenasledovanie tajnou políciou a podobné veci, len keď ste si trocha viac otvorili ústa, všetko majú také zasnené a presne na toto aj oni narazili na tom západe, a to som trocha odbočil. No a proste ako sa všetko uvoľnilo, tak oni sa rozhodli, že natočia konečne si svoj prvý album. Milan Jonšta, hlavný mozog, gitarista a spevák tejto kapely, si chcel splniť svoj sen a hovorí si, že vydá to proste sám, on to chce sám robiť. Takže vydával to na CD-čkách, aj na kazetách sa to objavilo a na LP-čkách. No, a teraz si predstavte, že on dal aj vylisovať asi 3000 kusov LP-čiek a urobil to presne v dobe, ono to bolo v 91., keď začali dopredu sa dostávať CD-čka. Ja si pamätám, keď som si to od neho objednával a on mi ponúkal, že či nechcem LP-čko, čo doteraz ľutujem, že som ho nezobral, lebo je to už nezohnateľná vec v podstate. A ja som si kupoval od neho CD-čko, aj som robil s ním rozhovor do Dead Fistu. On sa mi tam posťažoval, že proste nevie, čo s tými LP-čkami. A on chytil presne tú dobu, keď nastupovali tie CD-čka a LP-čka nikto nekupoval. Takže na komplet všetky tie LP-čka mostali na krku. Aj polovicu celého nákladu vraj niekto hovoril, že chytil a vyhodil proste do kontajnera. Tak bol nasratý na túto celú punkovú scénu a na všetko. A pravda, že si aj nejaký 100-tisícový dlh nejakú sekeru hodil vtedy a čo musel si, pravda, že odmakať, zobrať si pôžičku, chodiť po brigádach alebo bol vysokoškolák, takže to nejako splácal. A tu bola tá presne tá tvrdá realita punku a biznisu. Keď do seba narazia, tak veľa ľudí vtedy vytriezve. Takže vytriezvel aj on. Natočili tento album v 91. Volá sa to, že Otravená generace. Vyšlo to na jeho, pravda, že vlastnej značke a obsahoval všetky tie hity, čo nahrávali ešte na týchto demáčoch a podobne, na tých dvoch demáčoch. A takisto zvuk bol dosť na tú dobu, dá sa povedať, otrasný, lebo nahrávali ho v poloprofesionálnom štúdiu, vtedy začínalo všetko, čiže ja si to pamätám, že ak to začalo, nikto nevedel, jak to má znieť. Zvukári, čo sedeli v tých štúdiách, ani z hola poňatia nemali, v živote ani len metál nepočuli. Väčšinou nahrávali dýchovky a podobné veci, tak keď ste povedali, že tú gitaru chceš hlasnejšie, tak povedal, že no to v žiadnom prípade. No a proste oni takto natočili celý album. Má to svoje čaro, ten album aj celkom, už som si zvykol na ten zvuk, pravda, že, ale proste tie skladby sú tam pecka, takže nejaké si veci z toho púšťame, takže Radegast.
dobře mít, snaž se s každým dobře vít, ale nebuď dobrá kotkosti, zhání hodně známostí. Odvažuj klády v hlavě, na ně je hodně zklamání, nic se není je má na zá, jedne chce dělat změny, nečeká se s pochopením. Ten, kdo se ve chvíli snaží na závis druhých naráží, nikdo si ho neváží. A niekto ne, ale každý se chce dobře mít. Niekto šetří na tučné zámky, niekomu stačí, když ma za co pí. Aktivita velká, hlavní vstavina, jen vztahu vlastní prospěch znamená. Háza, jen nechce dělat změny, nečeká se s pochopením. Ten, kdo se nepříli, snaží na závis druhých naráží, nikdo si ho neváží. Takže toto boli Radagasta, ukážky z ich albumu Otravená generácia. V 91. to vyšlo na vlastnej značke. Už ako som spomínal, Milan Jonšta vlastne narazil na tvrdú realitu kapitalizmu a zjavne jej aj podlahol. Čiže keď som sa posledne snažil nejako dopátrať po nich, rozprával som sa ešte s nebohým Filipom Fuskom, ktorý robil Hlubokú orbu a on sám chcel do Hlubokej orby vtedy napísať presne článok o Radagast a urobiť rozhovor. A presne pátral po Milanovi Jonštovi. No a teraz si predstavte, že nejako sa k nemu dopátral do nejakej veľkej meganacistickej ultrakorporácie, kde bol riaditeľom. Nechcel mi povedať názov tej firmy. Proste mal ešte aj vlastnú sekretárku, ktorá absolútne odmietla aj prepojiť ho k nemu. Takže takto končí pán, keď narazí na kapitalizmus. Čím ste starší, tým si uvedomujete a prehodnocujete veci a nakoniec tá rebelia z každého vyprchá. Niektorých ostane, pravda, že to je pekné, aj zaujímavé, ale väčšina pankáčov sa buď im prepne, alebo prepnú späť a vlastne si naserú do vlastného, ako sa to tak ľudovo hovorí. No, ale každopádne tento Radagast si určite zaslúži pozornosť, lebo na scéne tvorili fakt ako zaujímavú vec v tých rokoch a takisto patrí im čestné miesto v hrobe tvrdej muziky. No, takže ostajme ešte na tejto vlne a pustím ďalšiu starú vec. Tento raz to budú Municipal Waste a toto je ich, myslím si, najlepší album, volá sa Vastem All. Vyšlo to v 2001 na značke Six Week Records a myslím si, že to bola ich najlepšia nahrávka, takže Municipal Waste. Walk upon the fields of the trouble, I'm gonna die. Fire and fist on your cow, the gun gets out of control. The city knows nothing, the dogs is not a clever, they call you an asshole. But do me a favor, get the last one off the freezer. Suck up, suck, suck, you don't give a fuck. They're freezing and they're fighting. We're gonna make it.
give a fuck about your war or your president. Tell you the boy's 13 for support. Man, cause the blood thing is never at the war. Now I kill my dad. Now I kill my dad. It's when you always reject them to yourself. Gotta lose such a bad fuck, gotta go. Takže toto boli Municipal Waste a ich neskutočne peckový album Waste Mal z 2001. Myslím si, ich najlepšia nahrávka. Robili ešte dobré veci, ale toto malo neskutočnú šťavu, táto nahrávka. Takže, ale to ste mohli počuť aj sami. No, troška pridáme na kakajku, pravda, že Grindcore jak hrom, Francúzi Warez Nation, už poznáte určite aj z obscenu a z podobných podujatí, už fungujú celkom dosť dlho a oni budú mať teraz nejaké turné po Európe a zastavia sa aj tu u nás. 16. by mali byť Seredi, ale to ešte upresním, s jakými kapelami, bude tam aj Abortion a ešte nejaké kapely, 7 minút strachu sa mi zdá. No a o deň na to 17.11., nepovedal som mesiac, to je dobré, takže 16.11. Serede, 17.11. zase na Melodke vystúpia na Powergrind feste, bude to výročné 10. pokračovanie, ako som to už spomínal, a tam vystúpi plno skvelých kapiel, ako napríklad Convulsion, Entrice Massacre, Ingrowing, Insistent, Lycanthropy, Pure, Snied, Ludra, Beton a plno ďalších kapiel, takže 16. novembra v Seredi budú a 17. zase Brne na Melodke, no a pravda, že si ich púšťame, takže Warez Nation. Yeah.
Takže toto boli Francúzi Warriors Nation a nezabudnite, 16.11. budú v sredí spoločnosti Eboršo na 7 minút strachu a 17.11. zase vystúpia v Brne na Melodke na Powergrind festivale 10. pokračovaní. No a keď už máme takýto fajnový zvuk, až sa mi zacnelo po niečom švédskom, takže nič iné ma ešte nenapadlo, čo som to ešte nepúšťal, ako stará legenda Carnage.
Takže toto nám dohrali legendárny Carnage, bývalá kapela Michaela Amota, ktorý potom pokračoval vo všetkých tých kapelách, ktorý hrá Spiritual Beggars, Carcass a podobných veciach. Z tejto kapely pravda, že vznikli aj Dismember, ale to už na zvuku ste počuli, pravda, že dosť legendárna nahrávka, dosť skvelá nahrávka, by som povedal. Stretla sa tam pomaly celá švédska death metalová scéna a potom migrovali medzi sebou, tak jak to už chodí. No, teraz prejdeme do Holandska, troška takú nelegendárnu, ale absolútne neznámú vec. Rozhodol som sa, že budem tu aj viac menej dávať väčší priestor neznámym veciam. Predsa len je to zaujímavé, keď niečo nepoznáte a objavíte niečo nové, niečo neotrlé, povedzme. Aj keď týchto rokov je už ťažké nahrať niečo originálne a niečo proste, čo už tu nebolo, ale tak niektorí to robia dobre, niektorí aspoň to, čo už bolo nahraté, raz nahrajú ešte raz a dobre. Takže myslím si, že Holandania Mankuerda, väčšine z vás asi absolútne nič nehovorí. Sú to death metalisti, majú na krku len jeden demáč z roku 2023, teraz to vydávali. A tiež myslím si, že až vydržia, bude to zaujímavá vec. Demacol a Trout Skin, Muscle and Bone, takže viete si predstaviť, že asi o čom to je. Takže toto sú Holandiana Mankuerda.
Takže toto boli Holandiania Mankuerda. No a my zase pridáme ešte trocha kakaoka, prejdeme k starej známej kapele, už točili sa tu všade aj na obscene, takisto aj v Bratislave sa mi zdá, že hrali, volajú sa Endless Swarm, pochádzajú z Anglicka a tiež aktívna grindcoreová kapela, veľce dobre hrajú. Teraz vám pustím nejaké ukážky z ich albumu Manifested Forms, ktorý vyšiel minulý rok, takže Endless Swarm. Get out!
Takže toto nám dohrali Angličania Endless Worm. A v Anglicku ešte zostaneme. Ja som vám toto už chcel dlhšie pustiť, ale nejako som na to stále zabudol. Jedná sa o kapelu Amebix. Určite to poznáte všetci. Minimálne ste sa o tom dopočuli niekde. Pravda, že pre punkáčov a krasterov je to absolútna modla, lebo táto kapela určovala smer vlastne celého krastu a ovlivnila neskutočne veľa kapiel a každý sa na ňu odvolával, že presne boli to oni, ktorí ukázali, ako máme hrať, vrátane Sepultúry a podobných sa na nich odvolávali. Mali neskutočný vplyv na scénu, to nedá sa popreť, veľa, veľa kapiel ich kopírovalo, vrátane mojej obľúbenej kapely Profession of Doom, ktorí na nich nedajú dopustiť a vždy hovorili, že ich absolútna inšpirácia bola práve Amebix, takže hrali taký svojský štýl, oni od 78. proste drvili tento štýl a bola to taká zmeska, ako vtedy hovorili, že to ovlivnili Motorhead, Black Sabbath a na to ešte punkáči Crass, takže celé to zmiešate dokopy, dáte tam tvrdú muziku, svetonázor punkácky a vidia vám z toho celkom zaujímavá vecička. No a táto legenda, bolo by to asi na jednu reláciu, keby sme sa mali o nich baviť, ako sa dali dokopy, ako sa rozpadli, o ich názoroch a koho každého ovlivnili vrátane, že vraj Venom, ale tak to je otázne. No každopádne, jedna neskutočná legenda a pre mňa ich obľúbený album Monolith z 87. a z toho vám púšťam jednu ukážku, takže Amebix. Giving them blood to the doomsday machine.
Takže toto nám dohrali Amebix legendárny z Anglicka, ovlivňovatelia celej scény krastovej a podobných kapiel. A my sa dostávame už záveru našej relácie. Ja vám ďakujem za odozvy. Vidím, že to má zmysel, aj keď mi píšete, že ste zase som vám niečo nové dal, niečo, čo ste nepočuli, niečo, čo ste objavili. Pri tomto, keď toto čítam, tak vidím, že to celé má zmysel. Lebo aj zmyslom celej tejto relácie je vlastne presne to, aby som vám predstavil nejakú muziku, ktorú nepoznáte. Môžete mi dávať aj výtipy, pravda, že ani ja nepoznám všetko. Není som pán Boh a Vladimír Ilič Lenin, takže kľudne môžete mi posielať aj vy nejaké návrhy a milé rád to tu niekde vyhrabem niekde a pustím. No, Bahenko na záver, moja tiež obľúbená kapela. Je to taká dvojica, volajú sa, že Nadia. Milovníci drónu a podobných vecí ich určite poznáte. Je to manželský pár, ktorý pochádza z Toronta, z Kanady a tvoriajú Aiden Baker a Leah Backcraft. Tento manželský pár hráva normálne ten klasický drón, 10-minútové veci a voľa, kedy si to všetko vydávali sami alebo na malých CDR-kách a podobných veciach, už len toto bolo na nich veľce sympatické. Vystupujú v všetkých kluboch malých, ale dokonca som ich videl aj v obývačkách hrať, takže fakt je to naozaj DIY jak hrom. A oni teraz bývajú v Berlíne, pravidelne hrávajú, obehávajú sa títo všetky tieto koncerty, niekde sa zjavia, ale majú natočené neskutočné množstvo nahrávok, splitiek, znovu vydaní a podobných vecí, lebo oni si to všetko, pravda, že sami len tak nahrali, vydali pár kusov, porozdávali a podobne. Asi zjavne to robia pre lásku k muzike, že áno. No, a to je presne na nikto sympatické. Teraz vám pustím jednu skladbu, ktorá pochádza, je to moja obľúbená skladba, pochádza z albumu Tortured. Ono to vyšlo, myslím si, 2003, alebo tie, teraz by som vám klamal. A bol to vlastne ich debut. A fakt, zaujímavý zvuk sa im tam podaril. Niektorí to nezltnú, niektorí áno, ale tak to je jedno, vyskúšajte to. Máte sa fajn, košúti, o týždeň znova, ľúči sa od vás Lepra a nakoniec Bahenko v podaní Nadia. Čaute.